Môže táto tvár nepatriť star? Asi ne. Pretože ja vám poviem tak, ja som veľmi taký inteligentný človek. Jednoducho ako celý Twilight prečítaný odzadu odpredu, hej. Tu sa nebudeme ani baviť. Okrem toho, že som veľmi intelektuálna, mám hroznú charizmu, jednoducho, ono to zo mňa vyžaruje, hej. Ja som krásna, jednoducho, nemám núdzu o alfasancov. Ide to jednoducho samo. A moje také životné kredo je byť v poho a spoko. Ja doprajem aj druhým, jednoducho, ja by som si fakt želala svetový mier. A chcela by som, fakt by som si želala to, aby aj deti a respektíve ľudia v krajinách tretieho sveta mali čo jesť, hej, napríklad taká Ukrajina, hej, napríklad Čechy, napríklad Azerbajdžan, hej, aby tieto všetky krajiny sa mali dobre. Ježiš, čau Zuzi. Extrovertálna, ale je môj druhý domov, optimalistická, som v poho, spoko, fresh a funny. Čo slovo to joke a po piči zajokovať prídem aj 1. decembra do Hlavy 22.